keď slnko zasvieti na ten panel, tak vyrába prakticky elektriku. Fotovoltiku už poznajú ľudia na celom Slovensku. V inštaláciách fotovoltiky je však východ akosi pozadu. A tak sme vyhlásili súťaž o fotovoltiku za fotovýchodu, aby sme spropagovali krásu východu a zároveň tam dostali aj viac fotovoltiky. Súťažné fotky sme následne nechali overiť aj špeciálnej porote z domova v Poloninách v Novej Sedlici. V najvýchodnejšej obci Slovenska majú totiž každý deň východ slnka ako prvý. A ak tu človek prežil celý život, musí byť na východ absolútny odborník. Si to zrátame od tých našich príjimateľov, ktorí majú nad 90 rokov, tak naozaj sú tie čísla 30 000, hej, a viac. Tretie stále bol do roboty, po štvrtej na družstvu. Zaspievavam, tancovavam a skoro v nedeľu bola zabava ako u nás. A zabavu hrávam treba skôr. Za pomoc sme dôchodcom darovali fotovoltiku od VSE, čím sme z domova v Poloninách spravili najvýchodnejší bod, kde budeme zo slniečka vyrábať elektrickú energiu. To zaujalo regionálne aj celoštátne médiá. A tak aj fotovoltike na východe konečne svitá na lepšie časy. Znáte, čomu je východ popredu? Bo slunko nám tu vychodzi od 19 minúty skorej jak na zahori.